Dobrý večer, vážení rodičia, milí starí rodičia, milé deti, milí kolegovia. Pripadla mi táto radostná povinnosť privítať vás dnes po tom nekonečne dlhom čase 18 mesiacov tu v našej sále pri naozajstnej živej hudbe. Mám z toho veľkú radosť a dúfam, že aj vy. Dúfam, že sa tešíte. Prosím, držte našim deťom palce, pretože po takovej dobe vyliezť na pódium nie je vôbec ľahké. Takže ja im držím palce, nie sú statočný. Pódium, ako ste si všimli, doznalo určitých zmien, je ďaleko väčšie, je tu ďaleko lepšia akustika. Ďakujeme za to útvaru hlavného architekta a dúfam, že deťom sa tu bude aj dobre hrať. Takže prajem vám krásny zážitok. A veľmi pekne ďakujem za to, že máte všetci túto hľadisku, rúška a dúfam, že mi držíte až do konca tohto dňa.
Thank you.
Janko Lapšut nemohol dnes prísť a hrať, tak bude miesto neho v dúhu hrať pani Bodine Alžbeta Michalcová. Thank you.
Keďže posledné číslo, teda predposledné číslo tohto programu nám odpadlo, tak ja si dovolím už v tejto chvíli sa s vami rozlúčiť. Počujeme si Sláčkové trio a rozhodneme sa do svojich domov a budeme sa tešiť, že snáď veľmi dlho budeme mať znovu takto skvelú príležitosť vypočuť si hudbu naživo. Tak veľmi pekne ďakujeme za vašu pozornosť a za to, že podporujete deti a tešíme sa.